Mestský mládežnícky parlament Lučenec v spolupráci so Space Lučenec a občianskym združením Preventista.sk pripravil pútavý workshop pre stredoškolákov. Aktuálne sa nachádzame v centre Space. Dneska tu máme prednášku pre mládež, ktorá je zameraná na tému hoaxy a dezinformácie. Tento workshop zišiel z iniciatívy mladých ľudí, ktorí priamo povedali, že by ich zaujímala táto téma. A som veľmi vďačná pánovi inžinierovi Jarovi Osterovi, že bol ochotný nám ponúknuť tieto workshopy úplne bezplatne, vzhľadom, že pracuje pre občianske združenie Preventista.sk. Hlavnou témou bude zdieľanie osobných údajov, rizika tohto zdieľania, základné podmienky ochrany najmä na sociálnych sieťach, to znamená ochrany samého seba. Budeme sa trošku venovať manipulatívnym podvodom a budeme sa venovať potenciálnym zdrojom, z ktorých môžu študovať tieto problémy. Umelá inteligencia je oblasť v informatike, ktorá sa zaoberá tvorbou systémov schopných vykonávať úlohy, ktoré by inak vyžadovali ľudskú inteligenciu. Priznajme na jednej strane, že umelá inteligencia je tu najmä preto, aby postupne pomáhala a bola využívaná pre pragmatické účely, ale zároveň s ňou prichádzajú rizika, pretože umelú inteligenciu už dnes preukázateľne využívajú práve podvodníci, útočníci na generovanie scenárov útokov, úpravy fotografií, videí, ktoré potom používajú pre vydieranie a rôzne iné nepríjemné aktivity. O túto prednášku malo záujem viacero stredných škôl a preto verím, že s pánom Osterom budeme ďalej v tejto aktivite pokračovať. Jednou z nových spoluprác je vlastne spolupráca s Mestským mládežníckym parlamentom. V rámci Mestského mládežníckeho parlamentu by sme chceli rozbehnúť spolupráce dlhodobé. Mládež je dnes technicky dobre zdatná, ale naopak aj veľmi zraniteľná a preto často tieto dezinformácie šírené na internete sa používajú na šikanu, obťažovanie či kybernetické násilie. A preto sme sa vlastne rozhodli, že v tomto smere pomôžeme mladým ľuďom proti dezinformáciám. Myslím si, že mládež môže zohrávať v tomto boji kľúčovú úlohu pri budovaní odolnejšej a informovanejšej spoločnosti. Pre televíziu Florena, Lenka Pievarová.